Ján Molnár, odsúdený na doživotie, chce ísť po takmer 30 rokoch na slobodu. Trnavský súd mu už v januári vytýčil aj termín konania. Ide o muža, ktorý okrem iných trestných činov spolu s komplicom znásilnil ženu a potom ju zaškrtil opaskom. Jej manžel útok prežil iba zázrakom. Molnár s komplicom Masárom si svoju obeť vyhliadli v Rakúsku na parkovisku. Len pár mesiacov potom, čo sa dostali na slobodu vďaka Havlovej amnestii. Písal sa rok 1990. O rok na to už opäť sedeli vo väzení. A to po niekoľkýkrát. Boli totiž recidivisti. 77-ročný Ján Molnár, odsúdený na doživotie, po slobode zatúžil viackrát. O podmienečné prepustenie požiadal už pred 3 rokmi. Kým ale súd v jeho veci zasadol, svoju žiadosť stiahol. Druhej žiadosti zasa nevyhovel súd. Teraz sa chce o slobodu pokúsiť znova. Okresný súd Trnava nariadil vo veci termín verejného zasadnutia na 9. januára budúceho roka. Okrem súdu bude teraz na ťahu aj väzenie, kde si Molnár odpikáva trest. Pre verdikt sudcu je nevyhnutné aj hodnotenie odsúdeného, ktoré obsahuje najmä hodnotenie správania odsúdeného vo výkone väzby a vo výkone trestu, aktivitu odsúdeného a plnenie programu zaobchádzania a resocializačnú prognózu podľa hodnotenia rizika sociálneho zlyhania. Podľa odborníka je ale dôležitý aj fakt, ktorý sa preskúmať nedá, a to, ako by na Jána Molnára doľahli zmeny v spoločnosti, ktoré sa medzi tým udiali. Do väzenia totiž nastúpil v roku 1991 ako 47-ročný. Čaká ho pravdepodobne veľmi veľký šok, ktorý bude spôsobený aj tými spôsobmi, ktoré sú úplne nové, akým spôsobom sa dnes komunikuje. Počas 30 rokov došlo v spoločnosti k zásadným zmenám a konfrontácia odsúdeného s vonkajším svetom môže byť viac ako dramatická. Podľa odborníka ho zmetie šialené tempo, ktoré je dané rýchlou komunikáciou, a zvládnuť to bez pomoci je skoro nemožné. Najviac bude izolovaný práve z toho životného tempa, preto ten tlak bude obrovský a zrejme preto sa toho nebojí, lebo je to niečo tak nepredstaviteľné, že ani nevie, čoho sa má vlastne báť. Rozhodovanie o prepustení takéhoto odsúdeného na slobodu je náročný a zodpovedný proces. Senát k tomu často žiada okrem hodnotenia z väznice aj psychologický posudok o celkovom stave žiadateľa. A aj tak sú šance na prepustenie odsúdeného na doživotie väčšinou nízke. Pretože je veľmi často riziko, že táto osoba je nebezpečná pre spoločnosť. Sa bude zvažovať aj práve tento faktor, že do akej miery je nový rozdielny spôsob života pre neho záťažou a akým spôsobom toto môže prispieť k jeho opätovnému zlyhaniu. Mirka Štrbáková, Orbanovičová, televízia.